Samotné centrum začalo vzniku pred 7 rokmi, keď Jozef Martin bol na kráľovišti. A už vidí to, čo hovoril o to z Jožko, že ak sa to niekedy nedá sklbiť, aj slúžiť Róm, aj nerómu. Ja keď som problémy, potom si sám videl, že ak si robí, čo si potrebujem na poriadu, tak potrebujem robiť jednu vec. Nedá sa robiť aj to. A tak hovorí, išiel za otcem biskupom, hovorí, že otec biskup, nedal by sa niečo robiť tak, aby som bol úplne čisto pre Rómu. Vtedy ešte u nás neboli v našej eparchii nejaké centra. A on sa by skôr hovorí, že Martin, ty si budeš predstaviť. Ten Martin hovorí, že ja. A tak vlastne vznikol pastoračné centrum v Čičave. Kedy samozrejme, že sa hľadali nejaký dom, keby to mohlo fungovať. A Boh dal jeden dom v Čičave, ktorý slúži a vidíme, že akým si naozaj jeho múdrosťou, jeho priaznou sa ten dom rozširuje. Aj to územie okolo nás sa rozširuje, že nám postupne patrí aj pozemky a také veci nám Boh dáva to okolo, aby to naozaj mohlo slúžiť. To je taká Božia prozreteľnosť, ktorú on tak urobil aj v takých tých materiálnych veciach. Ak by som mal rozprávať o tom, čo robíme, čo fungujeme, tak potrebujem naozaj povedať na začiatok, že som ďačný Bohu za to, že Duch Svätý aj dnešný deň tak nádherne spája, že sa na zem iba doplňame. Lebo to, čo hovoril Robo, tak o chvíľučku budem rozprávať trošku aj ja. To, čo hovoril otec Jožko, rozprával aj Robo, aj otec Martin. Že tam, kde je Duch, tam je jednota. A to, čo sa delo na Lomníku, čo sa deje tam, čo otec Doborci zažil, čo Robo zažil v Križove, je, že naozaj Duch Svätý ako si dáva také vedenie, ako by to mohlo fungovať. Nehovoríme, že to je že tak presne, to robte všade, ale aké si vedenie Pán dáva. A tak aj ráno, keď som tu išiel, tak som počúval jednu kázeň v aute a keď hovorí také slovo z knihy Genesis, že keď Pán stvoril zem, tak zem bola pustá, neladná a Duch Boží sa vznášal na vodách. A tak, jak Robo rozprával, že toľko tisíc Rómov na Slovensku, toľko problémov, toľko špiny, či zvonku, či zvnútra, ale aj tie krásne svetiel, je, že tam, kde my mnohokrát, my ľudia, ľudskými očami, nevidíme, ako si nádej, Duch Boží tam je. Duch Boží tam je. A to nie je z nás. To, čo Boh robí, to On robí. Preto tá služba, ktorú aj Robo rozprával, že je niekedy ľahká, naozaj vidíme, že stačí sa dotknúť a ľudia idú. Je to nie niekedy namáhle. Namáhle je to, čo rozpráva Robo, že naozaj ľudia žijú v hriechu, žijú v prekliatí, ale toho ich Pán chce oslobodiť. Ja sám som Róm, som grécko-katolícky kňaz, som ženatý, mám manželku, nie Rómku. A tiež vidím vo svojom živote, ako koľko vecí v mojom živote sú. Také rodové prekliatia. Sám som nečaroval nejako. Ale vidím, že to rodové prekliatie nejako na mňa má vplyv. A som ďačný Bohu napríklad s tým, že chvála Bohu, že nie sme v Indii, Rómovia. Že sme tak putovali. To je, v čom všetkom by sme žili. A tým, že sme tu, môžeme spoznať Ježiša, on nás môže oslobodiť. Som ďačný Bohu za to, že sme mohli putovať a že mohli naozaj získať pravdu. Učím na boženstvo asi 6 rok. Učil som na rôznych školách aj učím. Na základných školách. Na stredných školách, na osrednoštných gymnáziách, na školách, kde boli čisto romské školy, na školách, kde boli bohaté deti, na špeciálnych školách som učil na osadách. A raz, v jednom momente, keď som tak sedel s Borovní, Duch Svätý mi hovorí, že Igor, dosť učenia takých základov, také tej katechizácie, ako Robo rozprával, dosť toho učenia. Hovorí, lebo to, čo aj Jožko rozprával, aj Robo rozprával, tí naše deti, oni potrebujú mať Krista, potrebujú spoznať. A naše romské deti, ja mám treťakov, teraz jeden ročník, ja to aj Jožko, čo im budem hovoriť o oltári, o liturgii, keď oni to mne robili, oni to nikdy nevideli. Je iné, ako nám chodia už, a to vidia, ale ak to oni nevidia, ja im čo budem rozsať o lamaní chrba, lebo to nerozumie. A tak Duch Svätý mi vtedy raz hovorí, že dosť takých tých katechizačných vecí, ja chcem, aby ma spoznali. A tak,
keď som učil prvý rok, tak chvála Bohu za takých učiteľov, ktorí učili normálne predmety na škole, kde pani zastupkynia si ma zobrala, ja som sa od nich mohol učiť také finty všelijaké, jak s deťmi, od starších učiteľov. A ja som im celý rok rozprával iba o scoutingu. Je scouting, ja som scout, budete chodiť do prírody. Oni boli, my chceme. A popri tom som rozprával o tom, ak je Ježiš dobrý. Ja rozprával svoje svedectvo, rozprával svoje svedectvo o tom, jak Boh robí, napríklad ako Boh moju manželku vyvedol do centra, alebo po službe Rómu. Ono tým, že je Rómka, mala spoločenstvo, úžasné, fungujúce, ktoré malo štruktúry, malo svoje pastiera, malo vedenie. A manželka písala diplomovú prácu o evangelizácii Rómu na východnom Slovensku. A keďže potrebovala také praktické veci, tak sa potrebovala stretnúť s otcom Martinom. A tak sa stretli otec Martin a hovorí, že Boh robí dobré veci. Keď Boh vie, koľko Rómov žije na Slovensku, ako to, že nie sú služobníci pre nich? Čo, Boh sa pomýlil? Boh urobil chybu? Že toľko ľudí, toľko Rómov je? Kde je chyba? Nie je chyba v tom, že ľudia neodpovedia na jeho volanie? A ona, moja manželka, tak hovorí, taká zapálená, máte pravdu, otec Martin, ako to je? Taká kresťanka horlivá, máte pravdu, obratená. Odišla, dva týždne mala taký svetý nepokoj. Hovorí, ja musím sa tam ísť pozrieť do tej Čičany. A tak keď prišla, vstúpila na dvor a začala čo si také, tu som doma. A vlastne tak začala prichádzať do centra, začala byť, stretávať sa s dievčatami a Boh spojil naše cesty napríklad. A tu mám ženia, boli sme v Bardeve na kaplánke a boli sme v meste. A ja pred kňazstvom som bol 2 roky u otca Martina po seminári v Čičave. A tak ona prišla na poštárku, viete, to je rómska osada tam pri Bardeve, taká dosť známa, kde sestrička Atanázia pracuje a naši Salesiani. Tak ona tam prišla a viete, že do Bardeva chodí spustu turistov, hej? Spustu ľudí chodí obdivovať všelijaké tie veci starožitné tam v Bardeve a moja manželka to nepáčilo. Ale keď prišla na poštárku, do osady, tu som doma, tu som rada. Lebo to Duch Svätý v nej spôsobil, že má rád Rómov. A tak pastoračné centrum funguje v Čičave. Už to je. A tak, na to by to mohlo fungovať, tak vízia piliere pastoračného centra sú. Vízia pastoračného centra je, aby rastúci tým ľudí, ktoré budú vplývať a pracovať na tom, aby evanjelium aj v zásade premúť do rómskych komunít. To je to, čo rozprával aj otec Jožko napríklad na začiatku ešte. Že je istá skupinka ľudí, na ktorých sa nabalili potom tí ostatní. Také živé jadro uprostred osady, ktoré bude vplývať na tých ostatných. Vybudovať spolupracovníkov s radou Rómov. To je to, čo Robo rozpráva. Že? Ak budeme, aj otec Martin na tom stojí, ak budeme len čakať na to, že prídu misionári z Afriky, z Nemecka. Hovorí o tom, že ak budeme len čakať dotácie a financie len z Európskej únie a od nejakých nadácií a sami do toho nič nevložíme, tak je to proste veľmi slabé. Budeme to vkladať. A tak aj tí spolupracovníci majú byť z radou Rómov, aby Rómovia slúžili Rómom. To je to, čo Robo zažil v svojej službe. Čo vidíme my, že neboli by sme schopní možno my dvaja kňazi, možno naše manželky, čo také robiť. Tak by tam neboli spolupracovníci. A vlastne aj stred, aj tie spoločenstva, ktoré dnes už fungujú aj vďaka tomu, že už Rómovia slúžia svojim. Čtvrtý bod je evangelizácia, čo vidíme ako veľmi dôležité, lebo voda, ktorá stojí, začne, viete, že smrdiť. Potrebujem ísť, to, čo príjmu, potrebujem dať. Nemôžem sa nechať pre seba. Potrebujem ísť a dávať. A tak evangelizujeme počas roka, hlavne počas prázdny. Aj teraz tohto roku budeme robiť čosi nové. Nové v tom, že tak vám bolo tak pripojené taký misijný týždeň, keď pôjdeme na misie do úplne nových osad mimo nášho regiónu. To znamená do Telgártu, do Maňcova, Pibardieve, do Pocátku,
a duša ľudského jedinstva, čo je prístroj Boha. Keďže my žijeme Bohu pri Vranove, tak aj naša služba vlastne zasahuje Vranovský okres. Samozrejme, pomáhame sa s krížovou osou, chodíme jedným druhým, máme sa radi, ale naša služba hlavne spočíva v tom Vranovskom okrese. A tak jeden z tých pilierov je evangelizovať, ísť a rozprávať, to je čo Šorodko rozpráva, ísť a podať evangelium, podať krík mu, že Boh ťa miluje. A toto ja spoznal, že Boh ma miluje, tak som najšťastnejší človek na svete. A toto prísuznám mi chcel uvoliť. Zaplniť a naplniť každé naše prázdne miesto svojho hlasu. A toto Romové veľmi potrebujú. Toto deti veľmi potrebujú v školách. Toto deti veľmi potrebujú na osadách. Len sa prihovoriť, to sa ardžives, ako sa máš. Ja ti ide škola, volám po hlave, no tak nie. Nekedy. A on je šťastný. A mnohokrát sme začínali mnohokrát s tým, že spievame s nimi pesničky, kazovačky, maličky, keď na mori zúri búrka. Veľmi rýchlo sa učia a potom, keď nás vidia, tak my sú pre nich ako otcovia. Lebo doma to nemajú. Doma je otco neobjíme, otco sa ich nespýta, ako zvánku sa dostal. A keď ja sa ho pýtam, a som pýtam tu tých človek, tam má radšie ako otco. A to je to, že rómske deti a Rómov potrebujú zažiť lásku. A keď som začal učiť na škole, to je na Božú slavu, ten za toto, že deti ma mali radi, ale ja som im mal rád. Oni videli. A keď som išiel do školy, tak som mal víziu. Hovorím, Pane, tá nechto škola ti spieva. Niekto zaznieva chválospev, Pane, na tejto škole, ja by som toto chcel. No tak ja, keď som učil, tak som zo zborovne zobral rádio a zastupca myslel, že aké pesničky ja nosím tým žiakom svojim. Toto je aké zbory, alebo čo si také, ne? Jak v chrámoch sa spieva. A on potom rok videl, že aké pesničky im púšťam. Ale vlastne tým, že práve v rámci pastoračného centra vznikli kapely, tak som mohol nahrať zvučka a ja som to mohol poslať tým deťom. A raz, keď som išiel zo školy domov, a to bolo také poslednú školu, tak zrazu počujem na chodbe, jak taká malá skupinka sa spieva chváli. Idem dole po schodoch, ďalšia skupinka sa spieva chváli. Idem ďalej na tým, a tam spieva, Bože, to čo to je? Ja neverím. A Boh mi len dal to, čo som chcel, po čom som túžil, aby sa to dialo. A zrazu som začal vidieť, že deti v škole, čo inak rozmýšľajú. My tiež fungujeme a robíme, ďakujem Pánovi za charizmy. Tie deti zažívali Boží dotyk. A dodnes fungujú. Mnohí sa stratili, ale dneska tým, že sú starší, vidia, že potrebujú to, čo kedy si zažili. A tak ďalšie z tým pilier je evangelizácia. Ísť a hovoriť, ísť a ohlasovať. A tak aj evangelizujeme teraz už niekoľko rokov také nové dediny okolo nás. To je Zamutov a Čakov, a napríklad len Zamutove. Lebo som mal minulý rok na starosti evangelizácie. Sme tam rozprávali svedectvá, máme spoločenstve, jednu jeho výstvu, bývalú jeho výstvu. A ona prišla, Zamutov je dedina, kde je veľa jeho výstvu, a veľa Rómov jeho výstvu. A ona prišla a rozprávala svedectvo o tom, ako žila v blúde. Ako nevedela, že to je zlá. A viete, čo Boh urobil? Nie ty, my sme tam už od prázdny nás neboli. Ale Boh urobil to, že jedna ulica Rómov, ktorí boli jeho výstvi, prestali chodiť ku jeho výstvi. A Boh to čo začal robiť? Lebo tam bolo zasiate čosi. A my sa tam chystáme, ako moja manželka tam chodí ku deťom. Aj niektorí naši staršie mali. My sa tam chystáme zase, ako Pán Boh dá, z leto. A my veríme, že tam bude veľká žena. To bude pánová obec. Lebo pán to chce. On hovorí, už som sa oslávil a ešte sa oslávil. Verím jeho slovo. Teraz pred týždňom sme mali prezentáciu na Litmanovskej hore, nášho centra. A otec Martin hovorí, že viete čo, nebudem rozprávať o tom, čo robíme. Lebo robíme veľa. Niekedy robíme málo, dalo by sa robiť viacej. Niekedy robíme niečo dobré a niekedy sa aj pomýlime. Ale chcem vám rozprávať o tom, že máme vieru pre domov, že sa to môže zmeniť. A tak vplyv toho, keď naozaj tá zmena príde zvnútra,
je, že Rómovia začnú naozaj poznávať svoju hodnotu. A že sa to začne ukazovať a je to viditeľné v kultúrnych prejavoch. Že začne byť naozaj zmena životných postojov a cieľ. Máme 8 alebo 9 vysokých školákov. A sú ďalší, ktorí sa pripravujú na vysoké školy. Osobná zaangažovanosť. Mám takú tretiačku. Tretiačka je. A teraz som pripravil taký superstar takisto u nás. A tí tretiaci mi pomáhali. Slúžili. Otec Igor, čo môžeme robiť? Už som doma. A to je nádherné, keď oni vedia, že to centrum je ich domov. A že to, čo robia, to, čo prijali, to je normálne, že majú slúžiť. A tak naozaj sa zvyšuje morálka. Starosta Čičavy povedal, že nech Európska únia sa bude pozrieť po Čičavy, ako sa to má robiť. Naozaj sa to začne meniť. Ľudia na dne rozprávajú, že vidno, že to je iné. Ľudia z nášho spoločenstva vidí na nich na manželov, ktorí majú 60 rokov. On hovorí, otec Igor, ja takedy s manželkou pobutoval. Išiel vonka na ulicu a tam s mužmi rozprával a letkoval. A rozprával o hokeji a o vláde. A dneska sedne s manželkou a 2 hodiny rozprával. Na manželov vidno, že sa majú radi. Ďalšia oblasť, keď naozaj mladí, ale aj ostatní Romovia, z osady môžu vidieť, že manželstvo je čas veľmi vzácne, že manželka nie je služka. Čo u Romov tak je, že manželka je služka. A keď muž duchne po stole, tak je. No oni môžu robiť nič. Ale že na nich vidno, že zrazu mužov majú radi manželka, sú oni staré a modlia sa za nich. Majú vieru pre svoje manželky, keď sú chore. Že sa zvyšuje aj morálka, aj medzi mladými. Organizačné zastrešenie a projekty. Tak na základe toho, že otec biskup dovolil, tak vzniklo pastoračné centrum pre Rómov v Čičave, ktoré zastrešuje formačnú a misijnú službu rómskych komunitách najmä v Rámovského okresu. Činnosť realizujeme aj prostredníctvom organizácií, ako je predkladácké formačné centrum pre Rómov v Čičave, ktoré účelovo zriadené našim arcibiskupstvom. Pred 2 rokmi sme otvorili súkromné centrum voľného času. Lebo tým, že sa venujeme mladým, tak potrebujeme naozaj, tak ako Robo rozprával, že dá sa na istý čas, aby dobrovoľníci slúžili zadarmo. Ale príde čas, kedy aj je potrebné, aby mohli byť zamestnaní na plný úväzok, aby z cirkvi neboli len kňazi nejako zamestnaní a hlupa, ale potrebujeme aj laikov, aby boli mali plat, aby mohli byť zamestnaní. A tu je možno, my sme to videli ako jednu z možností, tak sme otvorili to súkromné centrum, kedy tohto roku bolo 705 detí zapísané, bolo 745. Je to malé centrum oproti iným centram, ktoré sú veľké. A ďalším takou organizáciou, čím to je zastrešené, je Slovenský skauting, kde máme zaregistrovaný oficiálne 133. zbor Čičva Čičava. To Čičva Čičava je podľa hradu Čičva, ktorý je blízko pri Čičave. Tak podľa toho je to fungujúci rómsky skautský zbor a organizuje voľnočasové aktivity, najmä pre rómskych chlapcov, ale aj dievčatá, tak sa byť skautá. Potom občianske združenie Horúci tým, ktoré zastrešuje aktivity pastoračného centra v rómskych komunitách. Prorozované projekty. Prístavo pastoračného centra cez zrenovanie centra voľného času. Zrenie rómskej umeleckej dielne. V decembri sme otvorili chránenú dielňu, kde vlastne muži z nášho spoločenstva môžu byť zamestnaní a zároveň aj ukázať, čo sa deje, čo si veľmi dobre. A už teraz to má dobrý ohlas, to funguje tak krátko. Samozrejme, snažíme sa, aby sa to rozšírilo potom. Potom formačné školy pre mladých a pre dospelých. Gospelový festival Hezron, ktorý konáme každý rok. Teraz posledný 2 roky už bol u nás v Čičave. Pripravované akcie. Výstava pastoračných centier pre Róma v iných obciach. Ďalej tá výstava pre tú chránenú dielňu, aby sa to mohlo rozšíriť. Plánujeme otvoriť druhý stupeň základnej školy s internátom pre nadané rómske deti. A samozrejme to celoživotné vzdelávanie pre Róma pre dospelých. Formačné kurzy pre dospelých.
zariadenie štúdia pre výrobu audiovizuálnych programov pre televízie. Ten videoklip, ktorý išiel veľa vysypaný, tak to je kapela F6, ktorá je z nášho centra. A tým pádom, že títo mladí hudobníci sú nadaní, chvála Bohu, tak aby sa to mohlo šíriť aj ten talent, aby sa to mohlo naozaj propagovať ďalej. A pán Boh, tak otvárame od septembra základnú umeleckú školu v Čičave. Toto je projekt obočí, ktorý mal byť Sony. Jeden pán nám nechce podpísať, že by sme to mohli stávať zatiaľ, ale to na tom hovorí, Boh má lepší plán. A že asi kvôli tomu stojíme. Toto je tá promyska tiaľná, ktorá by sa mala stavať. Technické zabezpečenie. To je budova pastoračného centra. To je vlastne tá nová prístavba, kde funguje centrum voľného času. Zdorú sú také priestory, ako na stretávaní, my tam zložíme liturgie, je tam jedálne, ktoré sú kancelárie, nahrávacie štúdio, iná izba na stretávanie. A vedľa je rodinný dom, v ktorom bývame. Prízemie slúži pre pastoráciu, to znamená na stretka, na ubytovanie počas víkendov, keď prichádzajú mladí ku nám. Na prvom a druhom poschodí bývame my, otec Martinom. A tretie poschodie, tak tam bývajú napríklad bohoslovci, keď prídu na pastoračný ročník, alebo mladí, napríklad teraz sú mali troch mladých chlapcov, deviatákov, ktorí pred monitorom asi 3 mesiace prišli po nám bývať, aby sa mohli učiť, aby ten monitor mohli zvládnuť oveľa lepšie. Ale bývajú tam aj chlapci, ktorí počas roka bývajú tak, tým, že aj slúžia, aj pomáhajú. Väčšinou sú to stredoškoláci. Takto vyzerá tá prístavba pastoračného centra. To je amfiteáter u nás na záhrade. A toto sa vlastne organizuje ten festival a rôzne kultúrne podujatia, ktoré sa dejú v obci. Je veľmi dobrá spolupráca s obcou, so školou. A na zájom si pomáhame, robíme spoločné akcie. Toto je ihrisko a ohnisko, ktoré využívajú naši mladí. Prichádzajú hlavne z Čičavy. A samozrejme, keď na víkendy prichádzajú mladí z tých ostatných osad. To je mapa regiónu, kde pôsobíme. Takže v Čičave fungujeme od roku 2006 a potom v Mlynom od roku 2004, keď otec Martin tam bol ešte farár. Soľ, Jastrabie na Topľu, vlastne na Soli sa plánuje to centrum postaviť ešte jedno. Čachlom, tam vlastne máme veľmi dobrú spoluprácu aj s rímskokatolickým otcom duchovným, kde on nám dáva učiť náboženstvo. Aj kvôli tomu, aby vlastne my s tými deťmi sme v škole, ale aj po obede. To je to, čo aj ľudia zo školy spravia, že nemalo len byť v škole, ale potrebujem si mi povedať. A keď som v škole, ja mu ohlasím Krista, no ja ho potrebujem niekam pozvať. Ja môžem povedať, že o týždeň sa stretneme. Ale potom bude, vieš čo? Dneska povedem si, mal čas pre Ježiša, ja prídem po tebe. Alebo v nedeľu, prídem po tebe na intervíru. Ja vlastne robíme to, že zvážame ľudí vlastnými autami. Teraz sme dostali auto z Nemecka, chvála Bohu. Bystre, kde prebiehajú aktivity hlavne s mladým Zamutou, Rudilová, Hrcovce. To sú aktivity, kde s mladými pracujeme, ale to sú aj zároveň jediné, kde evangelizujeme hlavne ten Zamutov. Evangelizovali sme v Hrcovce, ale nestačíme to. Nezvládli sme to, tak sme to museli zatiaľ nechať. Várajnovce, tam otec Martin bol kňazom, tak tam sa tiež pracuje s mladými. Priemerný týždenný počet aktivít, tak liturgie, keď slávime, nedeľu, asi 40, cez 40 aktivít s malými skupinkami, 7 umeleckých aktivít, 5 spoločných a u nás každý deň pracujú 7 Romov, ktoré sú nás nejako zaplatení cez vlastné zdroje, cez ktoré ich platíme. A toto je naraz počtu, na ktorý naša služba má vplyv. Keď som hovoril o mladých, cez 500 ľudí, cez 500 mladých, ktorým sa venujeme počas týždňa, a do 200 dospelých, ktorým sa venujeme počas týždňa. V
formačné aktivity. Celá tá služba potrebuje naozaj mať dobré základy, keď aj už príjme Krista za svojho pána, prijal kerygmu, prijal evanjelium, potrebuje byť formovaný, a tak prebiehajú tie pravidelné každotýždenné formácie. A to je to, že pre deti asi 25 skupiny, potom pre mládež, pre dospelých. A vlastne tam sa každý deň vlastne tá skupinka stretáva so svojím vedúcim a v nedeľu je vyvrcholené na tej svetej liturgii. Formácia lídrov, čo je veľmi dôležité, aby medzi rohami boli lídri, tak je formačná škola pre mladých, pre dievčatá, pre chlapcov. Ak by som mal rozprávať a dať Bohu chválu za to, že máme deviatakov, dievčatá, deviatačky, ktoré sami vedelo zorganizovať už akciu víkendov pre menšie dievčatá. Že už nás nepotrebujú. Vieme im zabezpečiť, keď treba náhodou niekoho priviesť, alebo čo si tak, zaobstarať potravu. A vlastne oni program si vedia urobiť sami a dohľadnú na nich. Už mi tam nepotrebujú byť. To isté chlapci sú voľa šikovnejšie, hej, tých veciach, ale dievčatá sú veľmi naštartované teraz, čo s čomu sa veľmi tešíme. A potom formačné kurzy pre dospelých. Skautský zbor, máme asi okolo 100 členov a počas tých týždenných stretnutí aktivít s mladými, s chlapcami, tak preberáme skautskú cestu. No a samozrejme v lete, alebo počas prázdnin využívame, hlavne keď sa dá aj tie prázdniny v škole, aby sa mohli konať nejaké tábory, turistiky, formačné aktivity. A samozrejme nám modlitbe a koncerty. To je nejaká podcast jednej akcie. Sme boli so skautmi na jednej túre s takými menšími. My sme mali pred týždňom modlitby a tam bol jeden chlapec na fotke. A my mali taký čas, že dajte si znak pokoja, tak povedz tomu druhému, že buď požehnaný, som rád, že ťa vidím. A zrazu pozerám, že taký zástup deti ku mne ide. A keď som objal druhého, tretia pozerám, že tam celá fronta stojí. Je tých detí. A hovorím, že čo to? Tak som všetkých objal, ne? A ja som tak Duch Svätý ukázal, že aké veľmi dôležité, že byť otcom a oni potrebujú otca. Tak som ich objal. A potom prichádzali deti na modlitbu a sa pýtam, že čo to je, za čo sa mám za teba modliť? On hovorí, že aby Ježiš bol môjim kráľom. Má 90 rokov ten chlapec. Ja som modlil modlitbu spasenia prieliša za svojho pána. A keď som bol na Litmanovskej hore na prezentáciu spoločenstva, tak otec Martin hovorí, že lebo tam ľudia niektorí sedeli na tých hlavičkách, niektorí boli až tam hore, keď si to viete predstaviť, pod stromom, aby len nepalilo slnko, tak otec Martin hovorí, že a tí, ktorí patria do spoločenstva, okamžite dolu. Takže čo tam robíte hore? A ten chlapec tak strel, tš, modlil. To je to, čo Duch Svätý v ňom spôsobil. Umelecké kluby, hudobné kluby. Máme niekoľko kapiel, najznámejšia je F6, ktorá hrá a koncertuje na tých slovenských našich gospelových scénach. Kapela Lond, Soli, ktorá funguje, to sú muži, ktorí sú dospelí, GPS-ka, to sú stredoškoláci. Chlapci sa naučili hrať, len kvôli tomu mali kapelu. A Boh urobil to, že niektorí z nich našli svoje dary, našli svoje talenty. On si myslel, že vie hrať len divadlo, ale vie hrať aj na nástroje, už nielen na basovke, ale na gitare, na bubnoch. Takže zrazu začali objavovať svoje talenty a dary. Tým, že prijali tú zmenu zvnútra, to sa začalo okolo nich meniť. Mladiaci tým a Čičava, to sú také dospelácké kapely. Vydalo sa niekoľko cednosíčov, sú nejaké videoklipy, divadelné kluby, divadlo DIC, NNN. Prednedávno sme boli na jednej súťaži kresťanskej, ktorá sa volá Rybka. A vlastne DIC vyhral prvé miesto a ten NNN vyhral druhé miesto. Takže Boh naozaj robí aj to vonkajšie, a že sa naozaj menia aj tie hodnoty. Tá umelecká dielňa, ktorá vznikla, umelecké rozvarstvo, práca s drevom. To je kapela F6 na jednom koncerte s otcom Martinom, vlastne tam je otec Martin, ktorý ho nepoznáte. Vlastne tento muž je otec Martin. Náš pastier.
a tu je Dick, ktorý nahrával muzikál. A tu už sú niektorí rezbárni, ktorí môžu ktorú pracovať v tej umeleckej dielni, aj zo pár výrobkom aj tak ľudí. Samozrejme, dajú sa kúpiť tie výrobky, majú aj svoju internetovú stránku. Fest Room, najväčšia akcia, ktorú robíme počas roka, ako završenie toho celého roka, tak už niekoľko ročníkov, 5-6, 7 ročník v Čičave. Fest Room bol aj v Križoviesi, staré Ľubovne bol Fest Room a teraz je v Čičave. Vlastne prezentácia rómskych spoločností, kde sa mohli prezentovať. Je to aj časť, ktorý môžu byť spolu, ako spoločenstva, aj lídry, ktorí pracujú s Rómami. Tak, liturgie, ktoré máme v Čičave, v kultúrnom dome, soli na osade a v inom kultúrnom dome. Soli potrebujeme postaviť v pastoračnom centrum, aj kvôli tomu, že tam máme priestor na stretávanie sa. Zatiaľ slúžime, ak je zima, v jednom rodinom dome, v jednej rodine, kde majú prepojenú obyvačku z kuchyne, tam sa slávi Eucharistie. A nakoniec Božie slovo. Boh si vyvolil človeka, ak sa to neurodzená povedala, ak si vyvolil maličký. A tak, tak je naše heslo. Ava Menca, poď s nami, ak chceš. Poď s nami. Aby sme mohli naozaj zažiť Božiu slávu, takže to, že Boh naozaj on. Uveľa sa rozprával tomu, koľko zlá je, ale potom vedel, že koľko krádu to sa vie. V samotnej Čičave to nefungovalo takto. Čičave sa obratilo asi 2-3 rodiny z hornej osady, z druhej osady, horná dom. A po 4 rokov sa obratili ľudia z dolnej osady. Čiže s matkou vždy hovorí, že potrebujem byť vytrvalý, nezdať sa. Keď prvýkrát, druhýkrát neprídu, byť vytrvalý. Po 4 rokov sa to zlomilo a prichádzali noví ľudia. A tak veľa milosti je tam, je na škole, ale aj v službe, je naozaj, môže byť len svedkami toho, čo bol prvý, a že nás si môže používať ako nástroj. Kristus nezná.